Ďakujem, že ste sa rozhodli pre tento videotréning. Verím, že vedomosti, ktoré tu nadobudnete, majú potenciál posunúť váš manažerský výkon na vyšší level. Využitie princípov spätnej väzby má však aj presahy mimo riadenia ľudí v práci. Tento komunikačný nástroj vám pomôže komunikovať s vašimi najbližšími a potenciál vylepšiť všetky vaše osobné vzťahy. Tak vítajte pri tréningu Spätná väzba, ktorá mení hru na víťaznú stratégiu vedenia ľudí. Prosím, otvorte svoju myseľ, robte si poznámky a naučené sa pokúšajte aplikovať v komunikácii už zajtra. O úspechu rozhoduje to, že naučenú teóriu uplatnite v praxi. Čím skôr sa to pokúsite, tým viac si z teórie budete pamätať. Držím vám palce. Tento tréning sa skladá z týchto 9 kapitol. Úvod, kedy použiť spätnú väzbu, aký je rozdiel medzi kritikou a spätnou väzbou, aké druhy spätnej väzby poznáme, 8 prikázaní pre poskytovanie spätnej väzby, 8 prikázaní pre prijímanie spätnej väzby, ako zvládnuť sebaobranu v rámci poskytovania a prijímania spätnej väzby, techniky Sandwich, Grow, SBI ako najčastejšie používané pri poskytovaní spätnej väzby, no a 9. kapitola je záver. Prosím, nezačnite uplatňovať čiastkové vedomosti v praxi, kým nenaberiete všetky informácie zo všetkých kapitol. A ideme do úvodu. Prvá kapitola. Rád o sebe hovorím, že všetko, čo som sa v manažmente naučil, som sa naučil vďaka spätnej väzbe od mojich nadriadených, kolegov, podriadených, ale aj od zákazníkov. Totižto, keď som ja začínal svoju manažerskú kariéru, tak to bolo tesne po zmene režimu a vtedy neexistovala žiadna literatúra ani nejaké tréningy, zvlášť nie v slovenčine a po anglicky som vtedy ešte nevedel. Takže toto bol môj najväčší zdroj inšpirácie a vzdelávania. Spätná väzba, ktorú som dostával. Som známy tým, že po každej aktivite žiadam ľudí o feedback. A rovnako som vždy vďačný, aj keď spontánne dostanem spätnú väzbu, ktorú nevyžiadam. A ak mňa niekto požiadal, vždy som bol pripravený poskytnúť veľmi štrukturovanú spätnú väzbu. Bežne sa mi to stávalo, keď kolega išiel mať nejakú prezentáciu alebo mal nejaký meeting, ktorý viedol, tak ma požiadal, aby som mu dal potom výkone spätnú väzbu. A pre mňa bolo typické, že som si dokázal poznámkami zapísať celú A4 a išiel som naozaj do mikrodetailov. A vtipné bolo vidieť, keď si všímajú, ako veľa mám už zapísaného, tak ich to vedelo aj rozhodiť, že čo všetko akoby robia zle. A v závere boli vždy vďační za to, ako detailne som vedel zhodnotiť ich výkon. A veľmi si to vážili. Táto moja osobná pozitívna skúsenosť s týmto fenoménom, spätnou väzbou, ma priviedla k tomu, aby som vytvoril tento tréning. Tiež som sa stretol aj s ľuďmi pôsobiacimi v špecifických oblastiach, kedy by za poskytnutie spätnej väzby dali čokoľvek. No, nedostávali žiadnu odpoveď na svoje výkony. Stalo sa to napríklad v showbiznise, kde nový moderátor nastúpil do novej role, do zabehnutého média. Takmer pol roka mu nik nepovedal, ako hodnotí jeho výkon. Dokonca ani na otázky, robím to dobre, alebo čo by som mohol robiť inak, lepšie, mu nikto neodpovedal. Až po pol roku sa ho niekto ujal, zľutoval sa nad ním a dal mu spätnú väzbu. Často mi ten človek hovoril, že to bol ten najhorší polorok v jeho živote. Spätná väzba, alebo po anglicky feedback, je základný manažerský komunikačný nástroj, ktorý vám slúži k tomu, aby ste viedli ľudí k zlepšovaniu ich výkonu. Rovnako je určený k tomu, aby ste zabezpečili neopakovanie rovnakých chýb a tým posúvali ľudí aj vašu organizáciu alebo tým dopredu. A to celé spôsobom, ktorý je pre ľudí priateľný a motivujúci. Spätná väzba slúži na vyčisťovanie vzťahov a situácií, ktoré sa nám dejú.
Rovnako v pracovných vzťahoch, ale aj vo všetkých iných vzťahoch, kde prebieha nejaká interakcia medzi ľuďmi. Ide o zdieľanie môjho pohľadu na vec, ktorá sa udiala, a zároveň o zdieľanie mojich očakávaní od človeka, čo by sa malo alebo mohlo diať v budúcnosti. Poučka: spätná väzba je dar.